Plesová sezóna je v plnom prúde. Chystáte sa vy na nejaký ples? Ja mám 68 rokov a nie, mnoha ma bolia toto. Nejdem. Momentálne teraz nejdem. Mám problémy finančne, ale nemyslím toto, že na súde toto a toto. A chodili ste na plesy niekedy? Navštívili ste? Chodil som, keď som bol mladší. Teda nie. Takže rád tancujete? Tak nie som nejaký tanečník, ale bohujaký mladý. Ale rád sa človek zabaví, keď je príležitosť. Keď si vypijem, tak si zatancujem, aj si zaspievam, keď si vypijem, ale ináč. Dobre. Ak si zaspievam, ale zatancujem, ale ináč bez pitia to nejde. Plesová sezóna je v plnom prúde. Chystáte sa aj vy na nejaký ples? Jo, ja už nie, ďakujem pekne. Ja už mňa bolí koleno, tak v žiadnom prípade, ja som už len doma. A v minulosti ste chodievali na plesy? Kedy sme chodievali, ale už teraz nie. Takže radi tancujete aj s pánom manželom? Ja som už vdova. Už nie, už len keď sme boli na svadbe synovi, ja som sa vytancovala a to je všetko. A keď si tak zaspomíname na tú mladosť, voľakedy boli plesy, chodili ste na plesy, lebo aj teraz máme plesovú sezónu. Voľakedy na deň, tak toto na toto bolo malá obec, takže boli po doma, to vyhodili, vybrali izbu, vyhodili a boli tak, ale už potom robota. Mm-hmm. Ale radi ste si takto zatancovali, keď bola príležitosť? Tak keď bolo, tak hej. Mm-hmm. No chystáte sa na nejaký ples? Nie, nechystáme sa. A chceli by ste ísť na ples? No, tak ja by som chcela, ale on určite nie, takže... Ja neviem tancovať. To nie je problém, to sa dá naučiť. No, že nechcem jej nohy postúpať, takže to nehrozí. Plesová sezóna je v plnom prúde. Chystáte sa aj na nejaký ples, alebo plesy zrovna nie sú to pre vás? No, chystali sme sa, ale povedali sme si, že radšej lepšie využijeme tie financie a niekam si poviem možno oddychnúť a zrelaxovať. Takže ako kedy, podľa nálady. Uh-huh. A už ste boli na nejakom plese? Je to také, že aj mladí ľudia majú k tomu vzťah? Ak sa rád to stužková, tak áno. Ale veľmi na plesy nechodíme my. Uh-huh. A čo, tancovanie je problém mužov, alebo... Obleky, saka? Z oblekov by nebol problém skôr s tým tancovaním. Partnerka naučí. Ja si myslím, že on je dobrý tanečník. Čo pochválila. Plesová sezóna je v plnom prúde. Chystáte sa aj vy na nejaký ples? Nie, ďakujem. Nenavštevujete, nemáte radi plesy? Nemám rád plesy. Prečo? Ja sám neviem. Sú to tie obleky, tancovanie, alebo radšej tá pohodička doma? No, pohodička doma, no. A tak netancujete rád, potom asi predpokladám. Nie, netancujem rád. Chystáte sa vy na nejaký ples? No, viete čo, zatiaľ nie, pretože som po chrípke a máme na budúci týždeň krštiny, takže to je taká krásna rodinná oslava. Ale navštívili ste už nejaký ples? No, pravda, že. Či to boli športové, alebo podnikateľské, nakoľko som... samostatne zárobkovo činná osoba, takže občas si nájdem čas. No ale túto sezónu určite nie. A navštevujete aj vy nejaké plesy? No, pred pár rokov a spätne. Áno. Áno, a teraz už nie? Sem tam, tak obrok. A aké plesy? O aké plesy išlo? Aké tu nám býva u nás na doline? Od Ruša Hamre. Takže obecný ples? No, obecný. Aj rád tancujete? Máte rád oblek? Predsa väčšina mužov to veľmi nemusí. Ja to väčšinou nemám rád, lebo my futbalisti, ja som hrával futbal dlho, trénoval, ale futbalisti, veľmotanec, nie, nemajú láske. No, takže na tú otázku, veľmo nie. Takže plesy máte rád, ale tancovanie nemáte rád? No, donútenia. No. Takže, a tento rok sa chystáte niekam? Tento rok asi do Brezna. A tam bude čo? No, tam je každý rok ples veľký, mostarenský, tak si neviem, či si to vy pamätáte, lebo tam bol taký súbor, bol akedy kultúrny v Brezne, Mostáreň. Ešte furt existuje, ale tam sme chodievali. No. Takže si to aj tento rok pekne užijete. No, možno, ešte sme sa rozhodli, ešte tam je furt... Videli ste ten plagát, aký tam je dátum, dokedy boli prihlášky? Mm-mm. No tak si všimnite. Dokedy boli? Breznianský alebo Hodružský? Hodružský, dokedy boli 2016 boli prihlášky. To máte aj vy na uputávke, ten plagát. No, tam je
veľká chyba. Lebo sa mali podávať prihlášky na obecný ples do 16.1. alebo kedy to je, ten dátum 2016.